aby ľudia rozumeli, že oni nekupujú med, ale oni kupujú liečivo, ktoré je konzervované medom. Ale podstata toho účinku je v tom liečive, ktorý zvyšuje hodnotu toho medu na neporovnateľnú úroveň, pretože keď vám dokáže telo vyčistiť od rakoviny, tak fakticky vy máte zachránený život. Príroda si vie s rakovinou poradiť, keď využite schopnosti tzv. Drevokazných húb, ktoré sa tiež ľudovo volajú choroše, ale ja ich volám zdravoše, pretože oni vyťahnú zo zomierajúceho stromu, ktorý oni nespôsobujú chorobu tomu stromu, ale naopak oni z toho zomierajúceho stromu vyťahnú všetky tie životné energie, životné šťavy do veľkosti tej huby, možno 20-30 cm klobúk si predstavte, zapichnutý do kmeňa stromu a z toho ja robím dvojaké výťažky. Jeden v liehu, tam dostanem terpény a druhý vo vode a tam dostanem glukány a tieto dve látky plus ďalších asi 250, ktoré v tom prírodnom materiáli spolu synergicky fungujú, spôsobujú to, že zlikvidujú v tele každú cudzorodú látku bez toho, aby ste jej musel niečo našepkávať. Jednoducho oni vedia rozlíšiť, čo je vaše a čo je cudzie. Či je to vírus, baktéria, pleseň alebo rakovina, akýkoľvek exhalát, ktorý nadýchnete, ktorý vypijete, ktorý zjete, ktorý sa dostane do tela, alebo mutácia vašej bunky vďaka nejakému ožarovaniu, žiareniu a tak ďalej. To všetko vedie tieto prírodné výťažky z húb identifikovať, umrtviť a vyviesť z tela tzv. Apoptózou, čiže prirodzenou, bezzápalovou metódou vymieňania buniek. Každý deň nám odumrie každému človeku je zdravému, niekoľko miliónov buniek a o niečo menej sa zase vytvorí. A preto starneme. A prirodzená apoptóza vedie k tomu, že vlastne vy sa zbavíte tých zdrojov všetkých ochorení civilizačných bez toho, aby ste z toho mali nejaké chorobné prejavy, ale na rakovinu platí hlavne tzv. Feroptóza, to znamená, že tie výťažky potom ešte obohacujem o prírodné látky, ktoré obsahujú železo, fero, a C-vitamín, ktoré pôsobia ako katalizátory a intenzívňujú účinok tých výťažkov z tých húb. My do toho pridávame aj výťažky z iných rastlín a korenín, ktoré potom zvyšujú tú efektívnosť a účinnosť. Takže v tom mede tie výťažky môžu u vás doma v izbovej teplote, nie na slnečnom svetle, na UV žiarení, ale v nejakom zákutí vydržať storočia. I mimochodom, odtedy, čo to užívam, 7 rokov som nezakašľal, nebol som prechladnutý, nemal som žiadnu výrozu. Stačí jedna malá lyžička toho medu s tými výťažkami rozmiešať do dennej dávky nápoja, či je to čaj, alebo to probiotikum, ktoré ja doporučujem, a popíjať celý deň.